To je môj job. Vážne? A jedno z tých mojich slov bude prepáč. Urobil si pre mňa viac, než som tušila. Ale teraz to chápem. Áno. Veľmi dlho som žila ako v pasci. A možno som pre teba znamenala šancu, ale ty si ma oslobodil. Ďakujem. Rado sa stalo. Musím pracovať. Tak sa maj. Hej, ty! Vieš po anglicky? Ak poviem áno, mám job? Ak povieš hocičo, máš ho. Čo konkrétne myslíš? V slovenskom znení účinkovali Vladimír Kobielsky, Barbora Chlebcová, Olga Belešová, Richard Stanke, Helena Geregová, Lucia Róža Hurajová, Dušan Sabo, Roman Ferienčík, Dominika Žiaranová a ďalší. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo štúdio Artefakt. Zvukový majster Radomír Zuzula, produkcia Beatrix Millerová, asistentka réžie Mária Siváková,